Čau, som je Drix a v tomto videu hráme Roblox, konkrétnejšie Fish. Takže ja som to chvíľočku hral, už mám 5 level a pochopil som, ako to mám hrať. Tak a teraz idem hodiť. Ono sa to dosť ťažko to akože ovláda. Dostal som nejakého nejakého salmona. Asi to nie je moc, má to 5 kg, ale neviem aké to je. To som zle hodil. Hodím to znovu, to som už dal nejakú nájsť. Dobre, šejkoval som to a teraz idem tú rybu chytiť. Dobre, toto ide dosť ťažko akože. Ale už to skoro mám, dobre, mám to. No toto je ešte horšia, jak táto sa mi zdá. To čo tu má týpek, prosím ťa. Dobre, hodím to znovu, vyšejkujem. Dobre, vyšejkoval som to a idem rýchlo tú rybu chytiť, ale táto bude asi zlá ryba, lebo ľahko to ide. Alebo... hovoril som, že to je zlá ryba. Dobre, takže idem rýchlo chytiť, dúfam, že to bude nejaká nice, ale dosť ťažko to ide, ja to neviem s tým narábať. Dobre, skoro to už mám, skoro, dobre mám to, no tak táto je dosť zlá. A nezabudnite dať odber a aj like na toto video, vás to nič nestojí, a mne to iba pomôže. Dobre, takže idem to znovu vyšejkovať rýchlo. A mám to. Dobre, idem rýchlo tú rybu chytiť. No tak toto bude extrémne zlá ryba. No, ako nie je to až taká zlá ryba. 3-kilová. Vyšejkoval som to. A? Ježiš. Ja čo robím? Nie. No to je také ťažké. Dobre, idem to znovu vyšejkovať. Dobre, idem silné. To bude asi dosť zlá ryba, alebo ľahko to ide. Aha. Tak neviem, či to bude zlá ryba, podľa mňa. Ale je nejaká lepšia asi, epická, ako vidím, ale je 2-kilová iba. Škoda. Dobre, no to tu idem rýchlo vyšejkovať, ako vždycky. Toto čo sa mi tu stalo. Dobre, baglo sa mi to. Vyšejkoval som to. A už tu mám nejakú rybu. Už som sa s tým dosť naučil narábať, aby som to chytil a je to skoro 4-kilová ryba. To je nič moc. Nahodím. Čo robím? Nahodím, dobre. Vyšejkujem to. Dobre. Vyšejkoval som to, idem ju rýchlo chytiť. Táto ide dosť ľahko asi. Tak táto by nemusela byť dobrá. To nie je zlá. Dobre, idem znovu nahodiť. Dobre, mám to vyšejkované, idem ju chytiť. Táto ide dosť ťažko. Tak táto by mohla byť nejaká nice ryba. Je to 6 kg. To je asi moja najlepšie zatiaľ. Chcel by som nejakú, neviem, napríklad 20 kg, možno už takú lepšiu možno. A mám to a idem ju chytiť rýchlo. Táto nejde až tak ťažko, tak tá minulá. A je to 2 kg, vidno. Počkaj, to zruším a dám toto. A tu máme, že nejaké vecičky. Takže ja si asi dám túto a idem to nahodiť. Ježiš, som strepal sa. Nevadí. Dobre, nahodil som to. A vyšejkoval som to. Táto nejde až tak ťažko. Alebo... Dobre, ja čo robím. No, skoro 5 kilová, tak to nič moc ako. Dobre.
vyšekoval som to, idem ju rýchlo chytiť. Dobre, mám ju. Idem čo skúsiť pridať tie ryby, že koľko dostanem a uvidím, že ešte mám nejakú udicu. Dobre, som tu. Takže chcem môj inventár a mám skoro 1000. No tak ďalšia stojí 2000, akú ja chcem. Tak na to si musím našetriť zatiaľ. Dobre. Ok, som tu. Idem rýchlo chytať. No vyšejkujem to tu klasicky. Nepodarilo sa mi to. Nevadí, idem znova to vyšejkovať. Dobre, vyšejkoval som to. A idem ju rýchlo chytiť. Táto ako, nemusí to byť zlá ryba, ale je dosť ľahko. Ale skoro 6 kilová. Tak to nie je zlá ako. Dobre, idem ju rýchlo chytiť. Ale vôbec mi to nejde. Ja čo robím? No, skoro ju mám, skoro. Ja čo robím? No, už ju musím mať. Dobre, mám ju. Dobre. Mám ju vyšetlenú, idem ju chytiť. No, táto je dosť ľahko, tak táto nebude moc dobrá, si myslím. Ale, ono nejak svieť, to čo je za rybu. Aha. Tak to nemusí byť akože zlá. Dobre. Máme to vyšekované, idem to rýchlo chytiť a táto ide dosť ľahko, tak táto bude zlá. Myslím si, že bude zlá. No, ako nie je až taká zlá skoro. No, skoro 6 kg by som nepovedal, ale 5 skoro. Dobre, mám to vyšekované a idem ju chytiť. Táto je dosť ťažko. Alebo ide, neviem či idem ešte. A? To som chytil. Otvoril som to. Dostal som rybu z toho. Čo je za rybu? To je asi zlá. Chcem to skúsiť siahnuť, že či už mám na čo ďalšiu hodicu. A ja si myslím, že mal by som mať na ňu. Dobre, som tu. Chcem to siahnuť, hej. A dostal som iba 640, tak ešte mi chýba 400 money. Takže idem znovu chytať. Dobre, nahodil som rýchlo. Idem šejkovať. Dobre, vyšejkoval som to. A táto ako nejde ťažko. Tá je dosť ľahko. Hej. Ale je to nejaká iba 1 kilová, ale epická asi. Neviem. Potom idem rýchlo equipment a dám si toto. Dobre. A idem znovu chytať. 5 kg. Aká to nie je zlá. Ukáž, idem si skúsiť porozprávať s tým typkom. Aha. A najlacnejšia loď je tu za 700. Potom je to za 1500, tak ja si chcem asi na tú za 700 našetriť potom. Ale tu si už kúpim možno v druhom dieli. To ešte neviem, uvidím. Ale idem to skúsiť siahnuť, že či už budem mať na to lepšiu hodicu. Dúfam, že hej. Dobre, som tu. No, chcem siahnuť. Chýba ešte 100, tak rýchlo idem si našetriť. Dobre, vyšejkujem to. Dobre, vyšejkoval som to. Idem ju rýchlo znovu chytiť, tú rybu. Ale táto bude zlá. Toho si tým istý. Skúsiť siahnuť. Či už mám na tú hodicu. Idem 80 krát. Dobre, chcem sa môj inventár. Aha, dosel som 99 tých hovadín.
by som mala ísť na túto. Dobre, mám. Dobre, takže chill equip. Dobre, tu si ju equipnem. Dám si na to, neviem, napríklad túto nápnadu, alebo čo to je. A idem chytať. Dúfam, že s touto mi to už lepšie pôjde. Dobre, šikoval som to a idem skúsiť chytať. Vidím, že tam je nejaká krabica. Ale idem skúsiť ísť s tým týpkom, ak chytím ju. Dobre, mám ju a idem s týpkom na lodi. Sme asi na nejakom ostrove. Neviem, kde to sme. A idem skúsiť tu chytať. Dúfam, že tu budeme nejaké lepšie úlovky. Dobre. A? Tak ako vidím, tak táto ryba už je dosť veľká. A ako nejdeš tak ťažko. A je to... To si robí srandu so mňa. To si robí srandu. 200 kg, dobre. Tak na tomto ostrove je to oveľa lepšie. Dobre. Šejkoval som to. A toto bude asi nejaká veľká ryba. Lebo to ide dosť ťažko. Dobre, a je to... To si robí srandu so mňa. To je jaká mikroskopická ryba normálne. Dobre, vyšekoval som to. A idem to chytiť. Tak to bude extrémne malá ryba tiež, lebo to ide ľahko. Tak nič. Toto je tiež asi tá mikroskopická ryba. Klasicky. Dobre, toto bude extrémne veľká ryba, ako vidím. A... Je to dosť ľahko, po pravde, ale veľká to bude 100 kg. A to je táto istá, ale táto je oveľa väčšia. Dobre, ja som spokojný s touto. Tá je najväčšia a idem to skúsiť celnúť. Celnul som to iba za 892 všetky ryby, tak to je aké zle. Dobre. No, a to som dosť dokazil, takže to idem nahodiť, idem to vyšejkovať. Dobre, vyšejkoval som to a toto je asi nejaká ružová ryba, ako vidím. Dobre, ide mi to extrémne pomaly, takže extrémne. Tak to neviem, či vôbec chytím, lebo ono to ide strašne ťažko. Kámo, ja som išiel, že pod polovičkou som to extrémne dostral. To čo je, však to ide, kámo, jak ťažko, že to nedám. To je nemožné. To čo je? Kľud ryba. A dostal som to. Dobre, táto ryba je nejaká veľká asi. Dobre, chytil som ju. A je to 238 kg, či 232 kilová. Nice, kámo, to je jaká veľká. Dobre, idem znovu chytať. Dobre. Mám. Kámo, to asi táto. Nie. Toto budem si rok robiť. A či to je asi nejaká iná. Ale samozrejme je to rušová. Dobre, ako zatiaľ mi to ide, a? Mytická, nejaká mytická ryba. Nice, kámo, konečne. Dobre. Táto vypadá byť dosť veľká, či neviem aká to bude. Ale dosť ľahko to ide, už to skoro mám.
Poď. A mám to iba 4 kg. A mám level up. Som už level 8 konečne. Vyšejkoval som to. Táto ide akože dosť ľahko, ani povedať, že by moc veľká bola. A? Poď. Nie, kámo, takto to ide dosť ťažko. Oberiem to späť. A je to 178 kg. Nice, kámo. Je konečne nejaký ďalší nice úlovok. Tak sa mi to ľúbi, ak to ide. A dobre. Táto vypadá byť taká dosť veľká. No poď, už to skoro mám, už to skoro. A jaká? 3 kg. To je vlastne veľká, idem to skúsiť selnúť. A podľa mňa mi to dá 1000. No, ohádol som. 1100 som dostal. Ok, ja si myslím, že toto bude asi všetko na toto video. Dobre, tak čaute, sa mi bol Drix.